Nachádzame sa na hoteli Zochová chata, nedaleko Modry, v prekrásnom prostredí. Hotel má už 15 rokov, odkedy bol zariadený, čiže už nejaké prvky vyžadujú svoju buď opravu, alebo dokonca výmenu. V reštaurácii sme sa v podstate pustili do renovácie sedacieho nábytku, čiže všetky stoličky, stoly. Jedná sa o kvalitné drevené stoličky a kvalitné drevené dýchované stoly, pričom sme v podstate spravili kompletnú renováciu tohto povrchu. Keďže prvky v tomto hoteli sú všetko vyrábané na mieru, také signature, tak majitelia, respektíve prevádzkovateľia hotela sa rozhodli teda zachovať ich, preto išli teda cestou rekonštrukcie. My sme drevenú dýhu zachovávali farbu, obnovovali sme jej vzhľad, čiže brúsili sme ju, následne sme používali moridla podľa nutnosti a nakoniec sme to lakovali. Niektoré poškodenia sa dali opraviť lepšie, niektoré sme viac menej zachraňovali. Ale myslím si, že vo výsledku je ten celkový vzhľad za reštauráciou oveľa lepší. Na začiatku tejto realizácie sme v podstate sa dohodli s prevádzkou, že teda práce vykonáme priamo na hoteli, teda bez nutnosti nejakého nákladného a zložitého odnosu. V podstate presunuli sme sa len do priestorov podzemných garáží, kde sme si zabezpečili v podstate všetko potrebné a na mieste sme počas 3 dní zrekonštruovali jednu časť reštaurácie, čiže obmedzenie prevádzky bolo minimálne. Pri renovácii tohto nábytku sme v podstate nechceli zabiť ten povrch dreva nejakou krycou farbou, chceli sme zachovať, aby tam bolo vidno aj kresbu, takže sme povrch zbrúsili, namorili a nakoniec sme ho lakovali. Renováciu tohto nábytku sme v podstate navolili alebo namiešali tak, aby bola čo najefektívnejšia, čiže za čo najnižšiu sumu dosiahnuť čo najlepší výsledok. Samozrejme, dali by sa tie stoly aj predýchovať, ale trvalo by to o mnoho dlhšie, bolo by to o mnoho nákladnejšie, kdežto pri tejto variante sme to boli schopní spraviť v podstate v priebehu 2-3 dní a výsledok je nie možno 100%, ale 90%, ale neporovnateľné je samozrejme náklady, ktoré boli potrebné na túto renováciu. Okrem toho, že je teda táto renovácia efektívna po časovej a finančnej stránke. V neposlednom rade by som určite rád spomenul aj ekológiu, keďže vyhadzovanie v podstate funkčných prvkov len kvôli tomu, že nevyhovujú esteticky, je v súčasnej dobe podľa mňa nemysliteľné. Ekológia je dôležitá.